Rozhodla som sa ísť do Kauflandu. Mali v akcii tieto biokurčata, sú skvelé, naozaj dobré, veľmi odporúčam. A čo tam majú vždycky? Aviko čipsy. Všetky druhy sú proste 10 z 10. Tento salám je strašne dobrý, alebo šunka. Nakúpila som nejaké sladkosti, drobnosti. Skúšam túto biorýžu a pravda, že nejaké vlhčené toaleťáky, nejaké čistiace do toalety, proste nejaká tá chemia, akú treba. Limetka, mňamky pre malú, baklažán. A musím vám povedať, že tieto fety sú najlepšie, ak ich uvidíte, kupujte. Smotana, takže bude nejaký dezert. A mali túto tutovku nejaká nová zmrzlina, 1+1 gratis. Takže som zobrala dve, u nás sa to nestratí, určite to zjeme. Nejaké super uhorky, tiež za polovicu, asi 30 korún. Tousťák, nech máme zmenu a kvôli tomuto som išla do Kauflandu. Áno, plienky. Stali 40 zlotých za celé balenie, takže hneď som urobila zásobu pre seba aj pre susedu. A toto som zaplatila.